Už sme si zvykli, že ak to počasie neprekazí, možno v posledný deň roka prežiť príjemné chvíle v Žarnovici aj organizovaným rekreačným športovaním. Počasie som spomenul zámerne, pretože silvestrovský beh Žarnovickými mostmi musel byť napríklad v roku 2017 zrušený pre nepríjemnú poľadovicu. Inak by toto podujatie mohlo mať za sebou už prvé jubileum okrúhlych 10 ročníkov. Všetko sa to začalo okrem toho ešte neoficiálnou predpremiérou, alebo inak povedané 0. ročníkom v roku 2009. Postarali sa o to oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu, Centrum voľného času a Mestský telovýchovný klub Tatran Žarnovica, konkrétne Klub slovenských turistov a kolkársky oddiel. Ich myšlienka oslovila úctyhodných 55 účastníkov. Všetko ostatné sa dozviete z nasledujúceho videozáznamu. Pokusného ročníka silvestrovského behu Žarnovickými mostmi v roku 2009 sa zúčastnilo 55 bežcov, z toho 42 zo Žarnovice. Doplňali ich účastníci zo Žubkova, Kľaku, Tlmáč,
Komárna, Bratislavy a z Opavy v Čechách. Ozdobou štartovnej listiny bola trojica dievčat z Austrálie, z Melbourne. Najmladším účastníkom bol dvojročný Lukáš Pacalaj a najstarším 70-ročný Ján Gubán, obaja zo Žarnovice. Na trať, dlhú približne 700 metrov, ktorá viedla cez tri mosty, cez jeden raz, cez druhý dvakrát a cez tretí trikrát, odštartoval všetkých účastníkov spoločne predseda Komisie kultúry, mládeže a športu Mestského zastupiteľstva magister Stanislav Bielik. Víťaz pretekov nebol zverejnený, pretože zmyslom podujatia nebolo zvíťaziť, ale zúčastniť sa. V cieli čakalo na všetkých vhodné občerstvenie a medaily. Symbolickými pohármi naplnenými medom, ktoré venoval poslanec Mestského zastupiteľstva Jozef Oslanec, boli okrem najmladšieho a najstaršieho účastníka odmenení ešte účastníci z Austrálie, z Českej republiky a z Bratislavy. K tomu ešte Gabriel Hrnčiar so synom Matejom zo Žarnovice ako maskoti podujatia. Daj ho, aby sa ti ušla. Ďakujeme. Aby bol zdravý aj najstarší účastník, neviem, či to bol. Janko, blahoželám aspoň takúto odmenu. Ďakujem veľmi pekne, potešilo ma to. Vidíme na návštevu, no. To ešte nie je koniec oddelovania. Keďže tu máme aj účastníkov z Austrálie, tak aspoň symbolicky odmeníme, neviem, či správne poviem, Step Maty. Step Maty. Iný svetadiel. Máme tu aj